keď lono nevie prijímať a hrdlo nevie hovoriť, keď srdce nevie milovať, tak telo nevie ako žiť. Otváram sa plno prijatiu, že to, čo bolo, malo byť, a dávam s Bohom zajatiu, pre ktoré som nevedela žiť. Príjmam, ďakujem, otváram sa, milujem. Moje hrdlo už teraz nie je ticho a moje lono žije v radosti. Telo strávilo, čo bolo treba, nech dovolím si prežiť v plnosti. Hovorím o bolestiach aj 10 ročia starých, ukrytých v